Lovec rapy perš, ostriež je v podstate jedno z najobľúbenejších potrav dravcov, preto si zaslúžil svoju vlastnú imitáciu. Voboery perš v najmenších veľkostiach, ideálne ako nástrahy pre pstruhy, ostrieže, jauce. Vo väčších, zhruba 9 cm veľkostiach, ideálne na lov šťupky, zubáča, sumca. Tento voboer je taktiež osadený kvalitnými dvojhákmi VMC. Robí sa v 16 farbách, v troch veľkostiach, vo veľkosti 4,5 cm. Vo verzii long je ideálnym ostriežovým špeciálom. Z toho dôvodu, že rýchlo ide ku dnu a pracuje veľmi pomaly, čím je ideálny na lov sumca, hlavne na priehradách. Lovec rapy banana je to nástraha určená predovšetkým do hlbších častí vôd. Už veľkou lopatkou to je na nej aj vidno. Robí sa vo veľkosti 4 až 6 cm v 22 farbách. Ideálna je hlavne pri love v riekach, v rýchlejšom prúde, kedy sa vďaka svojmu tvaru a svojou akciou dokáže dostať do pomerne veľkých hlbok. Ideálna predovšetkým svojim agresívnym pohybom na lov zubáčov. Po prípade dá sa použiť na lov šťuky, sumca. Vďaka svojej výraznej a agresívnej akcii a pohybu a v kombinácii s použitím s kriklavými farbami veľmi dobrá v kalných vodách, kedy ryba jedna vec, že tú nástrahu zaregistruje, ale dokáže ju aj zachytiť vďaka agresívnemu pohybu a vibráciám, ktoré vydáva pri pohybe. Pri použití plávajúcej nástrahy je ideálne ju používať aj systémom chytania, že ju v podstate len nahodíme na hladinu na rieke, necháme ju spustiť do vzdialenosti, aké potrebujeme a len nejakým si pridržiavaním alebo veľmi pomalým priťahovaním môžeme dráždiť ryby k záberu. Hlavne pri kamenných násypoch a hlbokých vodách je to veľmi úspešné pri love zubača. Voboery Lovec Rapid Trout sú to pravdepodobne najdrobnejšie dvojdelné rybárske voboery na trhu. Majú originálny tvar, dobre pracujú vo vode, sú to hlavne neopozerané farby, ktoré ryby málo poznajú. Vynikajúco pracujú v prúde i v kľudnej vode. Robí sa v troch veľkostiach a v 13 farbách. Je osadený kvalitnými dvoma trojhákmi. V menších veľkostiach, zhruba 4 až 5 cm, je ideálny na lovenie pstruhov, jalcov, ostriežov. V 7 cm veľkostiach je ideálny zase na lov šťupky, zubáča, poprípade aj hlavatky. K voboerom perš a banána by som použil prútik o dĺžke zhruba 2,7 metra s gramážou od nejakých 20 do 30, maximálne 40 gramov. Je to dvojdelný prútik, kde tiež ide o pomerne dlhšiu rúčku, ktorá by mala byť zhruba po úroveň lakťa. Tvrdšie telo toho prútu, aby nám vydržalo aj zdolávanie väčšej ryby alebo tvrdšie zaobchádzanie, a taktiež niekoľko po sebe idúcich očiek, tiež záleží na veľkosti a počte. K tomuto prútu by som odporúčil malý navíjačik zhruba o veľkosti 20 až 25. Taktiež, čo sa týka brzdy, každý ako je naučený podľa toho, ide hlavne o to, aby ten navíjak bol zosúladený hlavne aj váhou s tým daným prútikom. Mal kovovú pevnú cievku, takisto masenejší preklápač a chod navijáka, aby bol ľahučký. Kapacitovo záleží, či sa tam bude dávať šnúra alebo silon. Táto zostava bola ideálna na lov zubáčov, po prípade aj menších šťúk.